Hello, dobrý deň. No, je tretí deň a tretí replay. Je to od Maryho, vidím, že aj whisky bol v hre. S ním. Neviem, či o tom whisky vie. Ale pozrite sa na to, jaká fajná lodička. Friedrich der Große. Tak toto asi nikto nečakal. toto je ten typ lode, ktorú fakt normálne nečakáš, že... Táto lodička ti dojde do replayu. Vidím, že je tam subscriber kamo. Takzvané kamufláž odberateľa. Boh vie, odkiaľ dostal. No, a možno ani neodo mňa, ale... Ježiš, zasa mi to tam vyplo názvy lodi, mama... On to robí na schvál. On ten Wargaming proste vie, že ja to potrebujem robiť a on proste... A to aj keď nastaví, že ono to neostane proste. Pri každom replayi vždy zo štartu to treba proste zapnúť. Úplný humáč. Úplný humáč. Ja som na Frida celkom zvedavý, lebo... Trošku mu zrýchlime ten presun. Pretože potrebuješ sa presúvať akože v rýchlosti, vieš? No, aby ste vedeli, aké to bude veľmi akčné. Tak sme to... Sme to hodili trošku. Dole Donskoj, to nás netrapí. Tam je Izumo, no to už sa spomaluje. Dobre. Tak. Toto je reálna rýchlosť. Fú, dole sa toho objavilo. Schulz, Donskoj, Taškent. Soyuz, Neptun, lol. To vyzerá na hodne rýchláčko dole. A hore stále neviem spotnuté. Whisky to kepol. Pekne on. Pekne on. Nekepol, on tam niečo má. A tá Riga akože strela do toho... Riga... Dobre. Čože, Riga ho nemá na radare. Nemá, aha, celé tečko nemá, pretože... Tam by sa musela kúšťok posunúť. Je tam aj Buffalo. Vyzumo Buffalo. Meri, že sa dá Buffalo. Ne, škoda. Ja osobne by som radšej pomohol Whisky mu. A šupoval to Buffalo. A Jutland. No. Hovorím, označoval Buffalo. Ja osobne by som dával hore hneď lietadlo. Aby som videl lepšie poza kopeček. A okamžite v podstate akože... strieľal na Buffalo. Pretože predsa len keď chceš mať dedečko v kepe a chceš mať tie oči a... chceš mať kam strieľať. Tak potrebuješ to dedečko ochrániť. To je to, čo proste tvrdím, no. Potrebujete v tej hre proste ako bitevka pomáhať dedlam. Je to veľmi, veľmi podstatné. Ale podzadu kámo, Alsaska, Lepanto, sme mali 3 bitevky hore. Dve dole. S dvoma križníkmi. Lepanto. Tu je len Seus Rigano, starší Mino. Pekný ho sem. Nie sú špatné hity z toho Friedricha. Ja som toho Friedricha... Musím povedať, že Frido mal takú... Pre mňa osobne hodne špecifickú strelbu, pretože... Väčšinou mal veľmi krivé dela. To si pamätá veľmi veľa hráčov, ale... Jeho krivosť spôsobovala, že z 8 vystrelených granátov vždy trafili na rovno citadelu. To bolo celkom vtipné. Kde prisám, jak to letelo na nejaký križník dobrodca, aj tu povedal si si, vymažem ho, trafol si ho jedným rovno do citadely a nad tým si skončil. Toto je proste Friedrich. Neviem, ako je to dnes, viem, že sa niečo mu tam robili, nejakú srandu. Ale čo to spôsobilo? O, 2 HPčka, lol, Jutland má 2 HP. Dívaj sa. První krev, pekne. Tak 2 HPka, mu nechal whisky asi. Hore a ososka, no. Meríte radšej strieľať na Lepanto? Nie. A ososka hečka. To išlo na Buffalo. V extrémne rýchlom zameraní, tak to som to vykoľko trafí.
Tak trafil akorát Lepanto sekundárkou, takže mu dal dekep. Jaj, tak toto začína byť neřešiteľný problém, hoši. Tak z tohto... Ja viem, aké bolo skore a viem, čo spravil, ale... Kámo, tak jak sa z tohto dostal? Dole, dole vyhral Schultz. To niekto tam zabil Schultza za D6. To tam vytrpila. Buffalo dalo radar. Mary ide proti dvom bitevkám. No výhoda je, že Nemec má nejaké sekundárky teda. Pekná bomba. Od toho Izuma, Tak toto ma normálne zaujíma, čo toto urobil, lebo Alsaska má takisto sekundárky. Kokos, no poď. Ešte stále není pri... čo? Neustra je dole. No už ťa napadlo? Dobro, chcete domieriť? Dole. Čup. To je ono, poď. Bum a ešte jednu. Bum! Perfektná! Kámo, tak to bol ničiváček, jak z veľkej knihy. Úplne super. Ty vole, tak tá bola. Toto bolo ono. A to isté do Alsasky. Perfektné. Druhé dielo a bomby tam. Super. Super, kámo, tak toto iba od tej bitevky úplne na podu. Prečo nedostal ničivák z toho Izuma? Pretože tá hra je pošahaná. Inak mal dostať ničivák už za Izumo. Už tam mal byť ten ničivák hodený. A ako táto alzeska bola bonus. Ale perfektos. Perfektos, toto bolo super. Super zahrané. Toto je normálne, toto je moje pohľadenie mojej duše. Bože, to bolo pekné. Ja mám tak strašne rád. Inak nie je tá hudba divná? Že je tá hudba divná z toho? Divné. No tá hudba je fakt divná. Perfekt. Nebola tam sice citka. Čo už by sa na jednej strane mohlo zdať, že škody, ale... Z tejto blízkosti sekundárky to tam proste dorobia. Famózne. Famózne. Pekne. Pekne. Aj Whisky píše, pekne merí. Whisky ocení to kvalitu. Je to tak? Super. A fakt, akože... Takto to vyzerá, keď niekto pozná vlastnú bitevku a vie, čo si s ňou môže dovoliť. Bože, to je úplne úžasné. Toto ale trochu zrýchlime, pretože... Keď vidím, kde sú enemáci na opačnej strane mapy, úplne v prdeli. Tam je Donskoj na dostrel. No poď. Tak zase vynecháme rýchlosť. Donskoj napravo. No, Whisky mu napísal, že Mary to vyhral, kým sa ju sedel a čakal. No čo? Však máme tam Donskoja a Mary to videl. Svoju snipnúť. Mary, všimol si Donskoja napravo? Či ne? Ale videl ho. Teraz konečne tam zbadal, výborne. A lietadlo? Nemusíš? Nemusíš. Pekne. Dimitri Donskoj. Ako? Keď neprší, tak aspoň kape.
Takže to, že Donsko ja síce neblapol aj s Citadelkou, je síce smola, ale keďže mu dal celkom slušný damage, keby sa mu ešte podarilo domlasknúť. No, letí to tam. Výborne. Tak. 200 a 4 kily. Není špatné, ne? Friedrich Derek Rose, chlapci a devčata. A že aká špatná loď to je. Počkaj. On konečne použil lietadlo. Úha. Tam je Georgia so Sojuzom. Ja mám taký blbý dojem, že... Ja si stále myslím, že bude strieľať. No, tak to je hodne krátke. To bolo hodne, hodne krátke. Na 21 km. Hm, takto si pozeral lodičku, aká je pekná. Pekne. Ale počkaj, to ten Sojuz je spomalený. To si robíš prdol. To si... No lol, ale to bolo krátke. Čo je? Sniper Friedrich. Toho som zažil len raz a hral to Milan. Mila, ale ne Milan G, ale Milan 0706. Ten bol geniálny. Na, bol ramíček, tak to je... To som nečakal, že bol ramíček, popravde. Každopádne, takto to vyzerá na konci. Toto bol hodne krátky replay, musím povedať. Jako on čo stihol za tú chvíľu s tým Friedrichom narobiť, tak vidíš, dneska normálne taký fajný replay bude. Taký dobrý, že ani dlhý nie je. Perfektos. Ovlajkované, zarobené kredity, pobuchaný damážik, po hore 2,5. Podľa tej mapy, podľa tej tabulky jediný, čo sa snažil. Akože aj whisky tam bol, okej, okay, no tak zahral niečo, ale... Ale meri to jednoznačne úplne akože... Tento C-čko tam rozbil úplne na padrč, úplná perfekta. A tu je ešte Alsaska 82, Izumo 76. Ten hit do Izuma, ten celý ničivák, lebo Izumo dostalo, možno má niečo zo sekundárok na sebe, to Izumo, ale tých 76 by som bral ako úplne fullovú salvu vlastne, čo tam urobil. Takže to mohol byť druhý ničiváček. Prečo to tá hra neráta, choďte sa spýtať Wargamingu. Každopádne úplná pecka, úplná pecka. Strašne sa mi to páčilo. Úplne super, úplne super. Normálne popičovka. Krátka, presná a víťazná. Mary, díky moc za poslaný replay. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Dúfam, že sa vám to páčilo. Friedrich der Gröse od Maryho. Ďakujem, ďakujem za pozeranie. Počujeme sa večer na streame alebo už odpovedia. Možno skúsim vysielať skôr. A tak no. A zajtra ďalší replay. Papi kipa, pekný deň.